Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte u nás v strednej odbornej škole pod Vánošom. Naša škola dáva svojim študentom šancu stať sa čím len chcú. A to nie len po ukončení štúdia, ale už aj počas neho. Napokon, poďte sa na to pozrieť s nami. Ak si sa ešte nerozhodol, aký chceš mať imidž a čo si chceš dať na seba, pridaj sa k nám a nahoď sa do šachovnicovej košele. Budeš v nej vyzerať ako inteligent, ale vďaka nožom a mesiarskej výstroji, ktorú tu dostaneš, budeš zároveň vyzerať aj ako ostrý ninja. Tak poď k nám a nahoď ninja imidž. Ale nemusíte sa báť. V skutočnosti sme to všetci iba normálni ľudia z mesa a kosti. A od kosti všetci dobráci. Toto nie je zástera, ale čarodejnícky kostým, lebo to, čo držím v ruke, nie je obyčajná vareška, ale kúzelná palička. Tu sa totiž neučíme robiť iba obyčajné koláče, jedlá či nápoje, ale skutočnú alchýmiu vôni a chuti, pomocou ktorých sa dá preniesť na akékoľvek miesto a do akéhokoľvek času. Stačí mať len trocha hop, šupky priaceho prášku a môžeš ísť na to. Hovorí sa, že síty hladnému neverí. U nás však môžete vedieť každému. Lebo niekoho hladného by ste u nás našli asi len každého. Základné veci sa učíme všetci spolu, ale keď príde na svoju vlastnú tvorbu, tak tam máme úplnú slobodu. Jednoducho, každý si môže ísť svojím vlastným cestou. Tak toto robím aj ja. Som vášnivá cestovateľka a viem, že svojho profesora budem určite varená, pečená, kdekoľvek ma moje vlastné cesty dovedie. Aj vy si môžete vybrať svoje vlastné cesto a cestovať s nami. Ak práve na hodinách sokoliarstva nevystrávame nejaké vtákoviny, alebo si zo seba navzájom nestrívame na hodinách poľovníctva, tak sa venujeme koninám. Ruky máme najradšej ponorené v zemi a nohy stoja pevne na nej. A tí, ktorí majú okoliesko navyše, jazdia na traktore. Sme klauni, ktorí berú takmer všetko s humorom. Teda až na plány a nápady pre rozvoj vidieka. Tie berieme skutočne vážne. Máte teda aj vy zmysel pre humor a veľa dobrých nápadov, pridajte sa k nám. Určite sa u nás dobre zabavíte. Vďaka našim skvelým vyučujúcim a množstvu času stráveného s našimi zvieratami dnes hovorím plynulo pavučinštinou, ovládam gekončinu, rozumiem po škorpiónsky a dokonca som sa tu naučila ovládať aj znakovú reč nemých rybičiek. A to som ešte nespomenula veľkojazykovú vetu psiny, ktorú sa tu učíme tiež, obzvlášť po dalmatínsky. Som teda tlmočníčka a prekladateľka exotických, ale aj iných netradičných jazykov. A jednou z hlavných misií, ktorú tu s mojimi kolegami zdieľame, je záchrana týchto jazykov. Jednoducho preto, aby sa tieto jazyky nikdy nestali jazykmi vyhnutých kmeňov. A mimochodom, všetci rodinní hovoriaci majú u nás dvere otvorené. Takže aj váš psík, mačička alebo potkaník môžu chodiť na všetky hodiny s vami. Skočiť si do mekáča, cálovať za hambáča, môže dnes každá káča, o to tu fakt nekráča. Čeknúť si na nete, hoci kde na svete, pizzu, aj čínu, k pivu či k vínu. Objednať KFCčko dokáže si každé decko, mŕte a všade všetko, presne jak v Juli Grécko. No kde dajú do miske fajnovou haluške, ako tie od Starky, ako keď na sánky chodíjú si kedysi. A stromčok ozdobiu si. A takou vece, čo na svete zažiť sa nedajú. Všetci sa pýtajú, tu ľala za rohom, chlapčisko s batohom, ukáže cestu k takému miestu. A o to tu ide, čo nenájdeš inde. My hľadať vieme, kus našej zeme. Lebo my sme tu doma, lebo my sme majstri regionálneho kúlového repu. Chápeš, brácho? Ak sa Albert Einstein nemýlil, že po vyhnutí poslednej včely ostávajú ľudstvu už iba 4 roky života, tak potom ja nie som včelár, ale som hrdina. Keď dokončím toto štúdium, budem zachraňovať svet a ľudí pred zánikom. Presne tak, ako Superman či Iron Man. Volajte ma teda B-Man.
Komu česť, tomu sláva. Ale tá aj niečo stojí. Ak chceš byť beeman, musíš vedieť znášať aj včelieži hadlá. Starí Sumeri a Egypťania varili prvé pivo už niekoľko tisíc rokov pred našim letopočtom. Pivo sa dokonca spomína aj v starovekom epose o Gilgamešovi či Chamurapiho zákonoch. A tak sa od pradávnych čias tento lahodný mok, opradený záhadami a legendami, nielen varí, ale aj skúma, študuje a báda. A presne to tu robíme aj my. Sme archeológovia a zároveň alchymisti, ktorí poznajú receptúru na výrobu tekutého zlata. A vedeli ste, že ak v slove pivo zmeníte 4 písmena a pridáte k tomu ešte jedno písmeno, vznikne slovo láska? No to predsa nemôže byť náhoda. A presne tak nie je náhoda ani to, prečo si naši študenti vybrali práve túto školu. Ak sa chcete o nej dozvedieť aj vy trochu viac, pozrite si našu školskú webovú stránku alebo si nás pozrite na Facebooku, na Instagrame či na stránke www.idemnastrednu.sk. Na zdravie.